Celý život som prežil v Košiciach, odkiaľ som nemal ďaleko do Poľska, kde som chodil nakupovať bežne krúvky. Na Ukrajinu po štipušky, neviem, jak sa to prikladám obrazok. A do Maďarska som chodil po vynikajúci chlieb, lebo fakt Maďari ho vedia veľmi dobre robiť. Teraz som sa so svojou priateľkou Petrou presťahoval do Nitry a tu nemám ďaleko do Rakúska. O Rakúsku už niekoľko rokov počúvam, že tam majú kvalitnejšie potraviny, lacnejšie potraviny. Teraz si urobíme slepý test a chcem otestovať, či to chutí naozaj inak, či to chutí rovnako, aké sú rozdiely. No a toto všetko urobím pomocou slepého testu, aby som náhodou niekomu nenadržiaval. Čiže dobre, urobíme to trošku viac easy, okej, okay. No, čo je vo veci? Nakúpili sme tie isté veci v rakúskom Lidli a v rakúskej Bile, myslím, že. A to isté sme urobili aj na Slovensku. Porovnáme aj ceny, ale to nebude až také dôležité. Skôr ma fakt zaujíma tá chuť. Či to chutí úplne inak, alebo je to skoro rovnaké, alebo aké. Čiže bez ďalších okolkov asi ideme rovno na to. Normálne ale vyzerá, že v tejto tu vpravo, že tam je viac arašidov. Čiže tu je viac arašidov, by som povedal, neviem. Schválne, som zvedavý, ak budú chuťovo, ale inak vyzerajú úplne rovnako, čiže tam nie je o čom. Schválne, ideme ochutnať túto. Snickers, no dobrý. Ja som zjedol nejaký ten Snickers za život, čiže viem, ja chuťu. Čo, na čo nie je dobré? Fúha. No maj sa neviem rozhodnúť, ako mne ten druhý, čo som jedol, na začiatku prišiel umelý, ale dochuť bola lepšia. Kdežto pri tom prvom by som povedal, že bol lepší hneď na začiatku, akože fúha. Ešte no, ja by som povedal, že tento. Ten je lepší? Ten je lepší. V tom bolo aj viac arašidov, čiže bol taký akože arašidovejší, taký lepší, chutnejší. A ten druhý bol na začiatku fakt taký umelý a potom akože nechutil zle, ale chuť bola dosť podobná, by som povedal. Čo sa týka cien, nakupovali sme ako prišlo, čiže sme nepozerali na nič dopredu a preto som v Rakúsku smatol Snickers pri pokladni za euro 29 a na Slovensku v Tesku ma vyšiel na 85 centov. Stal ten 44 centový rozdiel za to? Ani ne. Okej, okay. Tu by som ti hneď povedal, že aký je rozdiel. Hej, príde takýto mavší ten karamel. Dobre, začnem, pravá ruka. Karamel je výrazný dosť. Okej. Okay. To je chudina dosť. No máš je cítelné. Chuť je iné. Tento tu nám mal taký výraznejší karamel. No taký sladší, akéby. No ja by som normálne povedal, že ten bol lepší. Karamelovejší, lepší. A tá sušenka bola taká maslovejšia, čo je na spodku. No. Ako úplne jemnejšie. Jemnejšia, no. No aj som fakt zvedavý. A tuto začalo byť cenovo veľmi bolestivé z pohľadu Slováka. V Rakúsku sme kúpili Twix pak 7 kusov za 2,99 eur, kdežto na Slovensku stojí 1 kus 85 centov. A aby ste mi ale nekrivdili, že neporovnávam takto celé paky, na Slovensku viem kúpiť pak 3 kusov za 2,29. V Rakúsku teda Twix za 42 centov a na Slovensku 76 centov. Chuťový rozdiel extrémny, rozdiel 34 centov alebo teda 81% navýšenie. Fúha. Že by jedna bola trošku tmavšia čokoláda. Ako vzhľadovo je tu veľký rozdiel. Je to poznateľné dosť. Len som zvedavý ako chuťovo. Máme si túto prvú. Okej. Už len tá štruktúra, jak to rozkusne, že to tvrdšie. Ale ktoré je lepšie? Tu by som bola bez debaty táto. Tu by som bola bez debaty táto. Tvrdšia čokoláda, taká výraznejšia, bola lepšia. Taká čokoládovejšia. No, som zvedavý na konci, že čo vyhralo. Chuťovo vyhral slovenský, ale cenovo auč. V Rakúsku pak 4 za 1,99 eur a na Slovensku sa pak nedá kúpiť a tak ma vyšiel 1 na 79 centov. Rozdiel teda 29 centov alebo plus 58%. Mars. Si vedela, že v Škótsku existuje desert, kde ho vypražajú? No má aj Mars, je vypražaná. Oj, ty vole. Vážne. Okej. Okay. Tak toto je brutálny rozdiel zase. Vidíš takú nadýchanú kakaovú penu, hej, oproti tomuto. Takisto ten karamel sa úplne roztápa, rozlieva a toto je úplne také stužené, také zvláštne, ne? Začneme tým lepším teda, uvidíme. Veľmi výrazný karamel. Fajné. Teraz viem povedať, že ten je rakúsky. Na 100% viem povedať, že ten je rakúsky. Proste tu nie je o čom. Viem, že takýto Mars som v živote nejedol. To máme druhý. Ruku do ohňa. Normálne dám ruku do ohňa. Ten je chuťou výrazne lepší. To je, že night and day, toto sú dve rôzne veci. To sú. To sa lepí na zuby, nie je to až také dobré. Toto tu na... Toto označujem.
Tu budú mať zase Slováci radosť, pretože ten slovenský stál 85 centov a ten rakúsky euro 19. Chuťovo bol ale fakt nezrovnateľný a popravde by som si radšej priplatil. Vyzerá to tak, že hovorím, skoro žiadne rozdiely nie sú, akurát toto mi príde také sypkejšie akože vo vnútri. Dosť dobrá. Ja som normálne zvedavý, že čo bude výsledok, ale povedal by som, že toto bolo oveľa lepšie. Petra sa usmieva, nechce mi povedať, že čo to je. Taká mliečnejšia bola tá plnka, taká jemnejšia čokoláda. Neboli veľké nejaké chuťové rozdiely, ale povedal by som, že toto bolo lepšie. Po tom, čo som videl cenu v Rakúsku, tak som vedel, že na Slovensku to bude drahšie, zobral som dva balíky, ale nastalo tu malé prekvapenie. Aj napriek tomu, že tu také balenie nemáme, v Tesku mali akciu 3 plus 1 zadarmo. Cenou to bolo skoro tak výhodné, ale stále o pár centov drahšie. Rozdiel medzi rakúskym a slovenským tendrom 2 centy, ale chuťovo vyhráva rakúsky. Kinder Bueno. Vzhľadové obrovské rozdiely. Poďme sa na to pozrieť zblízka. Je toto preciznejšia nemecká práca? Tieto tri pasiky pravidelné? Alebo nejaký tu na individualizmus? Alebo ich to mám nazvať? Víš, to je to také pravidelné? Tu na? A to je to také nepravidelné. Tie čokoládové prúžky. Dobre, ktorý je lepší? Ideme tým vpravo. Teda vaša ľava. By som si už myslel, že toto je práve to rakúske, lebo mi prišlo to Kinder Bueno až nejaké veľmi dobré. Toto bolo lepšie, jednoznačne. Viac orieškové, viac jemnejšie, nebolo cítiť, no kdežto tu by som povedal, že bolo na tomto. Ale zase vzhľadovo vyzeralo by toto precíznejšie zrobené, čo by som akože od Rakúšanov čakal, že to budú mať precíznejšie. Aj napriek krajšiemu vzhľadu som sa nenechal ovplyvniť a vyhráva jednoznačne rakúske Kinder Bueno. V Rakúsku pak 4 kusov za 3,29, teda kus vychádza na 82 centov, no a na Slovensku kus za 99 centov, teda rozdiel je 17 centov. No tak tie vyzerajú fakt, že rovnako. No zrejna čokoláda je svetlejšia, ale okej, to je celé. No, som zvedavý. Ja už ma bolí brucho z tých sladkostí. Táto chutí vyslovene tak krémovo, tak nadýchanie, tak akože dobrá je dosť. Chutám druhú. Foha. Toto sú dve rozdielne čokolády. To sú dve rozdielne čokolády. Úplne. Normálne zoberte čokolády a ochutnaj ich. Ja to zatiaľ popíšem. Táto čokoláda, ktorú máš v ústach, je nadýchaná v strede. Má úplne inú štruktúru v strede, ako má proste po svojom zovňajšku, po svojom obale. Čiže vnútri je proste taká nadýchaná, aké by skoro až pena. Kdežto toto je klasická, proste normálna tvrdá čokoláda, proste klasická. Chutí úplne inak. Pretože ja viem, ktorá je to. Oveľa tvrdšia je. To je úplne, že niečo... Normálne, kebyže mám ešte aj blindfold proste na očiach, tak poviem, že to sú dve rozdielne čokolády. Aj tá chuť je totálne iné. Iné. To je proste úplne iné. Ktorá je lepšia, hovorím, táto tuna. Ktorá to je, nepoviem, víte, že... Pri strihaní videa si všímam, že na rakúskej čokoláde je napísané nová receptúra, kdežto na slovenskej nie. Už len dúfať, že nová receptúra príde aj na Slovensko, no ale ceny sú fakt nekompromisné. 89 centov Rakúsko versus euro 25 na Slovensku a chuť je fakt nezrovnateľná. Kto môže, nech si ju kúpi, fakt pochopí rozdiel. No u nás je stále o 45% drahšia. Čokoláda z Lidla, tá klasická, najlacnejšia, čo tam je. Ale chutí mi, není zlá. Ideme na prvú. Začína matuša, ktorá je ktorá. No to som tu ani neochutnal. Rakúska. Na 100%. Táto tuna je taká umelejšia, ale je to čistá mliečná čokoláda. Nie je zlá. Nie je zlá. Je ako fakt v pohode. Chutí mi. Ale prečo som to povedal, že táto bude určite rakúska, je, že keď ju ješ, keď ju máš fakt na jazyku a roztápa sa ti, tak tam cítiš vyslovene a dosť silno orechy. Čo pri tejto vôbec, skoro vôbec nie je cítiť. Táto má takú až orieškový nádych, aj napriek tomu, že je to stále len mliečna čokoláda a to nás ešte čaká tá orieškova. Takže preto hovorím, táto je chutnejšia, lepšia. Na Slovensku som čokoládu kúpil za 99 centov a teraz si dáme kvíz. Bola v Rakúsku lacnejšia alebo drahšia? 3, 2, 1... Veru, ani toto nebolo drahšie. V Rakúsku za 69 centov. No a pri takejto cene si ich vezmem zo pár do zásoby. Rozdiel 30 centov alebo 43% navýšenie. Máme tu dve rozdielne čokolády zase. Dve, že veľmi rozdielne čokolády.
Táto je lepšia, hneď pre niekoľko dôvodov. Čokoláda je taká mliečnejšia, taká lepšia. Tie oriešky v nich sú až pražené, také oveľa lepšie chutia ako v tejto. Také sú také lepšie proste, opalenejšie. To som už musel rozkúsať, aby sa mi konečne roztopila. A túto som len položil na jazyk, to bolo roztopené. Začína byť komické, že skoro nič nie je na Slovensku lacnejšie, no zaujímavé je, že v Rakúsku je oriešková čokoláda o 10 centov drahšia ako mliečna, no na Slovensku stojí mliečna aj oriešková rovnako. Viac sa na Slovensku oplatí kúpiť teda asi tú orieškovú. Okej, tak tu sú obrovské rozdiely tiež. A už len podľa vzhľadu si trúfnem povedať, že táto je rakúska. Len z toho dôvodu, lebo ja viem tie Kinder čokolády a viem, že väčšinou oni sú tam taká penovejšia, tá mliečna táto štruktúra tej plnky. Kdežto toto je také tuhé. To by som potom ešte mohol zrobiť. Už keď podľa vzhľadu asi viem určiť, že ktorá je ktorá. Dnes mi blindfold. To ten tvoj, s ktorým spíš. Prídeš. Môžem otvoriť ústa? Otvor. No, môžeš mi zatiaľ povedať, či podľa vzhľadu som to učil správne. Nie. Prosím? Nie. Takže tá tuchšia bola tá rakúska? Hej. Fúha. To asi nepoznám, no, Kinderka veľmi. A daj druhú. Ktorá lepšia? Tá druhá. Jednoznačne tá druhá. Taká zase mliečnejšia, taká čokoládovejšia. No neviem to popísať. Proste nepríde mi taká umelá ako tá prvá. V Rakúsku som kúpil balenie 24 Kinder čokolád za 3,39, kde som podľa cenovky ušetril smiešných 10 centov, ale okej, aj to je asi peniaz. No ale potom som prišiel na Slovensko. Balenie tých istých 24 kusov Kinder 6,19 € v akcii. Bežná cena 7,79. Budem ale objektívny. Potom som našiel v rovnakom obchode balenie taktiež 24 kusov za 4,59. Tam to malo asi iba fancy balenie alebo niečo, neviem. Napíš mi ale dole do komentárov, čo si o tom myslíš. Na Slovensku každopádne zase raz drahšie. Takže tu mám jednu a tu mám druhú. Začnem s touto. Dosť. Nutella. Čo môže byť na Nutella zle? Je zašim pijavý. Nevidím. Táto, čo som mal v tejto ruke, bola taká jemnejšia. Táto bola výraznejšia, oveľa viac, keby orieško alebo niečoho tam bolo. Proste výraznejšia chuťovo bola, lepšia bola. Táto bola až moc, keby sladká alebo niečo. Táto bola viac taká orieškovejšia, kakaovejšia. Čiže ja by som vedel, že táto bola lepšia. Tak, a tady končí veškerá legrace. V rakúskom Lidli sme kúpili Nutellu za 5,49, čo mi prišlo ako fair cena. No ale čo sme nevedeli, bolo, že vedľa v Eurošpar kúpime Nutellu v Extreme Action za 4,59, čo je už vynikajúca cena. Pre video sme ale museli ísť aj do slovenských potravín za krutou realitou. Bežná cena 8,69, Clubcard 6,89. Už dlhšie mi Clubcard ceny neprídu ako akciové ceny, no teraz som už o tom presvedčený. Každopádne stačila nám menšia verzia 600 gramov za 6,29, respektíve 4,39. Ako inak, opäť si priplácame a tento raz až 50%. Ok, vzhľadovo to isté. Nič iné. Dobre, schválne. Ok. Je tam secakra rozdiel. No ja by som povedal, že tieto boli lepšie asi z fleku, pretože toto chutilo jak Pringles klasicky, čo ja by som nepovedal ani, že tam bude rozdiel, keď som ich prvýkrát akože rozkúsol obidve. Ale dochuť tohto tuna je taká umelejšia, taká... Mne to pripomenulo tie... Sú také, mne prídu strašne bez chuti, tie biele čipsy, vieš, ktoré myslím. Tie biele také... Tak mi to chutilo, ku koncu. Ale ešte trošku umelejšie, čiže áno, tieto sú podľa mňa lepšie. A teraz si porovnáme dve akcie. Ak na Slovensku vlastníš Clubcard, tak vieš kúpiť Pringles za 2,29. No ak odmietaš, aby o tebe Tesco zbieralo údaje, čo kedy a koľko nakúpiš, tak ti povedia OK, nemusíš nám nič povedať, ale zaplať 3,45. V Rakúsku bez akýchkoľvek kartiček euro 79. Takže tu máme 40 centový rozdiel. Zase vzhľadovo úplne to isté. No po tomto dostať tú silnú chuť akože z úst a ochutnať ďalšie. Úplne iná chuť zase. Tieto ťa zabijú na začiatku, proste keď ich položíš na jazyk, to je silné, strašne, proste strašne silný ten cibulovo-smotanový chuť. A potom je to zase taký, ide do takej umeliny kind of. Tieto sú lepšie. Sú menej akože výrazné, ale tá chuť, keby tam proste celý čas je rovnaká. Kdež to proste pri týchto ťa to zabije a potom bude taká umelina. Tak mám z toho pocit, no neviem. Tie sú lepšie, podľa mňa. Cenovo to vychádza to isté ako predošle Pringles. Takže Coca-Cola, hej. Veľa farba tá istá. Schválne, ideme ochutnať. Počkaj. Ty pána, však toto
Tu jak mám nos, cítim tú kolu. Diktona? Nič. Tak toto je extrémne výrazná, čo je len vôňa. No tým, že Coca-Cola má strašne veľa príchutí, proste si zober, že napríklad kola chutí úplne inak z plastovej flaše, úplne inak chutí v mekáči, úplne inak chutí v kine, úplne inak chutí zo skla, úplne z plechovky, ak chutí Coca-Cola, úplne iná príchuť. No ale počkej. No a objavil som novú príchuť Coca-Coli. Sú tiež úplne, že nezrovnateľné veci. No ja by som povedal, že táto bola lepšia. Jednak viac sítená, viac čuchovo výrazná a prišla mi chutnejšia. A táto mi prišla viac taká, ale kofeínová. Že tu som cítil proste, že pijem fakt veľa kofeínu. Táto chutila viac, ale táto mi príde, že je rakúska. Neviem, uvidíme. Konečne vyhralo niečo slovenské a dokonca aj cenou. Malá politrová fľaša Coca-Coli v Rakúsku bez ľavy euro 49, no a na Slovensku som ju vymakol v akcii za 95 centov oproti euro 19 bežnej cene. Chuťovo vyhráva taktiež. Mne sa zdá, že vtedy vo Fante, keď som ju pil raz, tak bolo aj vyslovene, že rozdiel vo farbe. Neviem, či je len tma, alebo to teraz fakt nie je. OK. Viac pomarančové, viac umelé, by som povedal, ale schválne. Myslím, že toto je viac než jasné. A toto, keď som otvorila, som to normálne zacítila vo vzduchu. Toto som otvorila, že... Toto je, že... Kde vôňa? Toto je, že... Proste, čo to je? A to sa nemusíme baviť, to je rakúske, to je proste bez debaty. Akože vo Fante je extrémny rozdiel, hovorím to, ani nemusím čakať na výsledky. Tak enormný rozdiel, že proste keby si mal len ovoniať tie veci, toho sa nenapíješ, vážne. Proste toto tu je oveľa viac pomarančovejšie, no výborné, fakt vynikajúce. Ja neviem, ťažko takto cez video, ťažko popísať tú chuť, ale fakt tá rakúska je pomarančovejšia. Fakt ohodne pomarančovejšia. Ak by som prišiel do Teska skôr ako do Billy, tak by som dokonca ušetril 6 centov za Coca-Colu, ale okej. Každopádne Fanta bola tiež za 89 centov. Tá rakúska stála ale enormné euro 69. Chuťovo boli ale nezrovnateľné a to by som aj tento cenový rozdiel pochopil. Priplatili by ste si za chuťovo lepšiu aj rovných 80 centov? Napíšte mi dole do komentára. Posledná vec. Ale obzľade, no tá jedna je presvitná, druhá je presvitná. Neviem, toto mi príde viac akože citrónové. Vidíme. OK. Je to zvláštne. Som spray dlho nepil. Ešte jedno kolo potrebujem. No pí dva sú OK, no. Akože neurazil by ma ani jeden, ani druhý. Ten mi príde viac akože čuchovo, takže citrónový. Ten je sladší. Ten je taký viac osviežujúcejší. Ten je lepší. Som sa rozhodol po dvoch ochutnal po 15 minútach. Tak ku koncu všetko dobre dopadlo a chuťovo aj cenovo vyhral ten slovenský Sprite. Fakt akože test ukázal, že väčšina rakúskych vyhrala. Nie, že viete, že to drvivá väčšina. Čo z toho vyplýva? Neviem. Mohlo by sa to začať riešiť, lebo stále mi nejde do hlavy. Prečo majú oni lacnejšie veci? A to nehovoriac o tom, že napríklad ešte aj tie Pringles. My sme kúpili... Toto sú rakúske, toto sú slovenské, hej. Rozdiel asi vidno. Tieto majú 185 gramov, tieto majú 165. A toto je proste niečo, čo ma udivuje, no, že prečo to tak je. Jednak sú chutnejšie, fakt sú, a máš ich viac a menej. Kto za to môže, neviem, ale som z toho fakt nešťastný. Napíšte mi dole do komentára, čo si o tom myslíte. Či nás klamú, či nás... na nás šetria. Alebo prečo to tak je? Prečo si myslíte, že to tak je? Prečo proste sú tie potraviny v Rakúsku chutnejšie a lacnejšie ako u nás? Ďakujem, že ste pozerali toto video. A my sa ideme zbavovať tých sladkostí asi. Teda ja už dnes nie, ale Petra ešte, hej. Ok, čaute!